áno, tá etika, keď sa povie slovo etika, tak máš hneď ťa napadnú také tie pekné veci v súvislosti s morálkou a s dobrým vzťahom ku kolegom a k investorovi a ku komore, ale teraz je veľký trend vlastne do toho včleniť aj tú etiku vo vzťahu k životnému prostrediu. Tá kategória etiky v tomto je práve to, že vidíš ďalej než za horizont toho komfortného dojazdu tvojho auta do najbližšieho hypermarketu. Samozrejme nechcem, aby ma teraz všetci architekti spohriebili, že tu vystupujem proti nášmu stavu. To vôbec nie, len aby sme neboli naozaj tak neadekvátne sebavedomí, pretože na tú neadekvátnu sebavedomosť alebo sebavedomie treba mať naozaj aj tú základňu a musíš byť skoro až naozaj ten renesančný polyhistor, čo sa mi zdá, že dnes je skoro až nemožné, že taký človek, vlastne také zviera neexistuje. Teda z toho všetkého vyplýva, že ten architekt by predsa len ten prehľad o tých technológiách mal mať, aj keď nebude dokonale zručný v tom. Verím, že sa prišlo na to, že to není cesta, že technológie to proste nenahradia, že ten architekt a jeho a takéto umné narábanie s konceptom domu a s konceptom použitia technológií, že tam jednoducho musí byť. A to je do dôsledkov, myslím teraz aj, že ťa bude zaujímať iba dizajn. No. S tým to ti nebude dnes už stačiť. Teda. Musíš ísť ďalej, už vieme, že to environmentálne spolunažívanie je dôležité aj v mierke urbanizmu. Ako nearchitekti sa na nás s týmto cieľom alebo s touto vierou, kľudne to voláme vierou, obracajú, že to od nás očakávajú. Áno, my to máme teraz ťažké, ale tie generácie architektov po nás to budú mať asi ešte ťažšie. Čiže majú architekti prijať alebo nemajú prijať úlohu lídra klimatickej odolnosti v spoločnosti? Určite by ju mali prijať. Otázne je, koľkým sa podarí obstáť v nej ako líder. Snažme sa o to byť lídrami, lebo to za to stojí a nerezignujme ale na tú prapodstatu, vravím na tú. To je prečo je odjak živá architektúra vlastne. Keď to tak. A to sa hodí na záver matkou umení. Tento podcast tvoríme najmä pre architektov, projektantov a odborníkov, ale je určený všetkým, ktorí sa chcú zorientovať v adaptácii na klimatickú zmenu. Ďakujeme za každý váš odber, like, komentár či zdieľanie. Skutočne nám pomáhajú zvyšovať pozornosť verejnosti pre túto tému. Ďakujeme, že s nami budujete komunitu klimaticky zodpovedných architektov. Adaptácia nie je len ekológia, je to bezpečnostná disciplína. Peter, vitaj u nás v podcaste Adaptuj.sk. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Ja ti poviem, že ja som sa na tento rozhovor veľmi tešil, alebo stále sa ešte teším. Z jedného takého, alebo z niekoľkých dôvodov, ale ten zásadný dôvod je, že vlastne o čo my sa tu vlastne snažíme v Centre adaptácie odolnosti, to znamená vlastne kombinácia architekt, vzdelávanie a klimatická zmena. O tomto vlastne my sa teraz budeme rozprávať. Čo sa týka vzdelávania architektov, ja by som povedal, že ty si osoba na rozhovor najpovolanejšia, už len z titulu svojej funkcie. Ty si, teda verím, že väčšina našich divákov, poslucháčov ťa pozná, ale predstavím, ty si podpredseda Slovenskej komory architektov a zároveň si predseda výboru pre vzdelávanie, etiku a komunikáciu. Takže v podstate, keď zoberiem, že komora architektov je tá ustanovizeň, ktorá v zásade je jednou z ich podstát je vlastne rozhodovať o tom, že či architekt splnil kvalifikačné predpoklady z hľadiska teda vzdelania, z hľadiska nejakej praxe, z hľadiska nejakých vedomostí, či splnil tie predpoklady na to, aby mohol vykonávať povolanie architekta samostatne. A ty vlastne v tejto organizácii teda máš na starosti to vzdelávanie. Takže začal by som tým, že najprv nám niečo teda trochu o sebe porozprávaj, hlavne teda o tom, že čo je tvojou úlohou v komore architektov. Tak ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No, áno, ja som teda v tom výbore pre vzdelávanie, etiku a komunikáciu. To je taký trojzložkový výbor, ktorý
má vlastne 3 pomerne zásadné témy, akože kumulované v sebe, ale dnes predpokladám, vlastne keďže oni všetky spolu tak súvisia, tak preto je on vlastne tak, možno, že aj logicky kumulovaný a možno aj tvoje dnešné otázky budú vlastne prepojené v týchto 3 témach. Takže ten výbor, ty si to tak spomenul, že to vzdelávanie architektov k nám do komory sa hlásia architekti už vzdelaní, samozrejme. A na to máme samozrejme skúšobný proces a skúšobný senát a tak ďalej. A to je práve to sito, ktoré vlastne overí, že architekt je schopný robiť v tom základe to, čo má. Ale to naše vzdelávanie, to je vlastne to následné, to, ktoré by malo neustále vlastne trvať a napredovať, pretože v tej našej profesii, podobne ako v každej inej, sa stále niečo mení a niečo rozvíja. Takže toto je zmysel toho vzdelávania. A dokonca to možno, že málo kto vie, že je to povinná vec. Povinná z toho titulu, že my sme vlastne členom tej európskej rodiny komôr architektonických a vlastne z tohto titulu nám vyplýva tá povinnosť vzdelávania. Ale aj to málo kto vie, že väčšina komôr to nemá povinné, že je to postavené len akože na princípe, že je to nevyhnutnosť a architekt vzdelávaj sa, lebo je to, čo iné máš robiť, než sa stále. Myslíš, že väčšina komôr v Európe? V Európe, áno. Celosvetovo to neviem, ako funguje, to nemám prehľad, ale v Európe teda určite. No ale my sme takí sebabičujúci, že sme si to dali do povinnosti a teda slovenský architekt je povinný sa vzdelávať. Není to samozrejme pod nejakou prísnou reštrikciou, že kto sa nevzdeláva, tak proste z komory von. Ale musí zbierať kredity a dokonca raz za 2 roky by mal nastrádať nejakých 20 kreditov, čo znie na prvý pohľad, že wow. Ale v podstate je to veľmi jednoduché, lebo tie naše kreditový systém je 5, 10 a 20 kreditov. Čiže ak si odsedíš jedno školenie, ktoré organizuje komora samotná, také, teraz možno, že ak ťa to bude zaujímať, môžeme sa o tom rozosprávať, o tom kreditnom systéme, ale to možno nie je celkom téma. Takže ak si odsedíš jedno vzdelávanie, tak máš za jedno sedenie vlastne splnené dvojročnú povinnosť. Čiže nestrieľa sa z toho, ale ďaleko podstatnejšie je si to uvedomiť, že v tej našej profesii sa jednoducho musíš vzdelávať. Zároveň ja som zabudol spomenúť ešte jednu vec, že popri tomto vlastne na komore architektov ešte robíš svoj vlastný podcast Ťaháky SKA. A ja by som trochu v podstate ďalej pokračoval ako keby takým citátom z tvojho podcastu, ktorý si mal o etike s pánom architektom Pavlom Paňákom. A on tam povedal, ja som to radšej zapísal, aby som teda citoval, som to počúval 2-krát ten podcast, že najväčšia príležitosť, najväčšia výzva a najväčšia povinnosť je, aby sme sa neprehrešili voči tomu, čo sa deje vo svete a voči životnému prostrediu. Áno. A teraz bolo to v podcaste, ktorého hlavného nadpis bol, že sa bavíme o etike výkonu povolania. Áno? A on tam zároveň povedal takúto vec, že celý vlastne spôsob myslenia, aký majú architekti, ja predpokladám, že my sa aj celú spoločnosť uvažujeme, že potrebujeme zmenu myslenia. Áno? To znamená, že aby nastala zmena myslenia u človeka, je zrejme, že sa ten človek musí k nej nejako dopracovať. A to sa môže dopracovať len ako pozorovaním sveta alebo vzdelávaním sa. Na konci dňa pozorovanie sveta, získavanie informácie, vzdelávanie sa. Áno? To znamená, tá otázka je následovná. Ja si myslím teda, že dúfam, že viem odpoveď, ale teda je otázka. Je teda otázka vzdelávania zároveň otázkou etickou? To znamená, že preto si aj myslím, že viem odpovedť, lebo ako si na začiatku ty povedal, vlastne máte to v jednom tom výbore, to sú ako trošku nedeliteľná súčasť. Tak možno preformulujem tú otázku, prečo je to otázka etická, to vzdelávanie? Jasné. Samozrejme, že to spolu súvisí. Ešte na chvíľu sa vrátim k tomu Pálovi Paňákovi.
On má vlastne kostru tohto výkladu o etike ako základ vlastne takého webináru, čo prezentuje pre architektov, ktorí majú záujem vstúpiť do komory. A ja som si to raz vypočul, ako to robia kolegovia, tie webinárové vstupy, a to ma tak očarilo, jak to nádherne akože sformuloval, zartikuloval, že potom sme tomu venovali vlastne aj tému tých ťahákov, lebo si myslím, že to zďaleka není téma len pre mladých teda adeptov, ktorí chcú vstúpiť do komory, ale ťažká téma práve pre architektov v praxi. No a áno, ako to teda naozaj spolu súvisí, to vzdelávanie, etika a tak ďalej, tak áno, tá etika, keď sa povie slovo etika, tak máš hneď ťa napadnú také tie pekné veci v súvislosti s morálkou a s dobrým vzťahom ku kolegom a k investorovi a ku komore, ale teraz je veľký trend vlastne do toho včleniť aj tú etiku vo vzťahu k životnému prostrediu. Pretože to je predsa vyslovene otázka etiky, správať sa slušne vlastne k svojej budúcnosti a k ľuďom, ktorí túto budúcnosť si teda odžijú na úkor súčasnosti. Čiže áno, tá etika je proste absolútne patričná vo vzťahu k životnému prostrediu a k tomu, aby sme my teda sa správali eticky práve pri výkone toho povolania. V tejto kategórii vlastne nie len, že sme dobrí profíci alebo dobrí umelci, ale že sme teda ešte aj eticky mysliaci z hľadiska vlastne toho environmentálneho. A ono to vôbec nie je jednoduchá vec tomu tak nejak uveriť, by som povedal, lebo pri tom, čo všetko sa deje vo svete, jak na jednej strane toto krásne hnutie, povedal by som, nový európsky Bauhaus, to myslenie environmentálne, Green Deal a takéto veci, ktoré sú tak idealisticky vlastne príťažlivé a krásne. A na druhej strane vojny, dokonca priamo v Európe, s tým svojím dokonalene ekologickým vlastne dosahom, tak si vraví, že na čo? Na čo je to vlastne všetko dobré, to snaženie, o čom sa aj my rozprávame, o čo sa ty snažíš v tomto svojom štúdiu, na čo je to dobré, keď svet ide úplne inak. No ale zase tá havlovská teda definícia tej nádeje, že to není o tom, že to dobre dopadne, ale že má zmysel snažiť sa o tom bez ohľadu na to, jak to dopadne. Mne toto často pomáha práve v tom, aby som sám si tú takú, povedal by som priam až vieru v to snaženie utvrdzoval, že to nie je nezmyselné, napriek tomu, že v Hormuzskom prielive sa dejú také tie paradoxy, že my sa tu snažíme o ekológiu a tam vlastne sa snažia ako distribuovať ropu, proti ktorej my vlastne svojím spôsobom bojujeme. Takže kde ten svet vlastne je. Ale nech si teda len Hormuzský prieliv chránia, bránia, ale to naše snaženie jednoducho zmysel má. A áno, tá kategória etiky v tomto je práve to, že vidíš ďalej, než za horizont toho komfortného dojazdu tvojho auta do najbližšieho hypermarketu. Ja by som povedal tak, že ja to vnímam tak, že v podstate tá etická rovina je v týchto otázkach vlastne jediná aplikovateľná z následného dôvodu, že keď začneme rátať, napríklad povedzme teda, že energeticky pasívny alebo nebude plusový dom, áno. A keď to začneme argumentovať systémom, kedy je návratnosť, že tam je tako nejaký ten priamy benefit, ktorý očakávam povedzme finančný, tak vlastne celá tá argumentácia ako je na strašne slabých nohách postavená, pretože poprvé sa to nedá úplne vyrátať, lebo nevieme, aká bude cena energií v budúcnosti a hlavne je tam to, že takéto, že niečo za niečo, vlastne ten priamy benefit, ten okamžitý benefit, nie je to dlhodobé dobro, áno. A v tejto logike veci, totižto táto argumentácia musí absolútne skončiť presne, čo si povedal, že máme tu teraz prebiehajúce dve vojny, ktoré podľa mňa svojim dopadom, či už CO2 alebo proste ekologickou katastrofou, ktorú teda okrem humanitárnou a ekologickou katastrofou, ktorú reprezentujú,
tak v zásade úplne vymazávajú akékoľvek snaženie podľa mňa kohokoľvek na zeme guli. A keby sme teraz použili tú otázku teda, že tej návratnosti, tak návratnosť čohokoľvek z hľadiska tej ekológie, čo sme vlastne spáchali, vlastne týmito vojnami išla akože k šípku. Áno? Chcel by som sa vrátiť ešte k druhému tvojmu podcastu s pánom architektom Kobákom. A síce, ale to len vyslovene použijem ako taký mostík. Hej. Tá logika je, že tam ste sa bavili o službách architektov. O službách architekta. Inými slovami, že architekt by nemal byť dodávateľ projektovej dokumentácie, ale dodávateľ služby klientovi, ktorého vlastne klienta prevedie ako keby celým tým procesom. Áno? A tu by som sa vlastne chcel spýtať, že tá úloha toho vzdelávania a toho etického rozmeru je podľa mňa v tejto logike veci ešte ďaleko zásadnejšia, pretože keď sa architekt na seba pozrie ako na dodávateľa projektovej dokumentácie, tak urobí tú projektovú dokumentáciu všetky stupne, na ktoré mal zákazku, na čo bol dotázaný. Áno? Kdežto keď to beriem ako takého toho mediátora, keď zoberie tú úlohu toho ako keby toho prevádzača tým procesom a vlastne toho poskytovateľa tej myšlienky, tak vlastne automaticky na sebe musí brať aj tú úlohu nejakého vzdelávateľa toho klienta. A tam do toho vstupuje samozrejme priorita číslo 1, že on v tých otázkach musí byť vzdelaný. Teda je to v tejto polohe, že chceme nastaviť iné štandardy výkonu služieb architekta, je to vzdelávanie ešte o to dôležitejšie? Určite áno. Samozrejme, ak chceš robiť mediátora, alebo propagátora, alebo priam evangelizátora, alebo je to často v tejto polohe, týchto vecí musíš im hlavne rozumieť. Jedna vec je byť tým nadšený, druhá vec je vedieť to, rozumieť tomu a potom aj vedieť to podať a prezentovať to. Toto je tiež podľa mňa strašne ťažká a možno sa dostaneme k téme úlohy architekta vlastne v dnešnom svete, ale niekedy si myslím, že sa trošku preceňujeme. Ja mám totiž takú skúsenosť napríklad z 3 rodinných domov, že samozrejme, že sa snažím vplývať na toho investora, že ako by sa to malo konštrukčne vyvíjať, ako by to malo technologicky pracovať. No ale jeden mi povie, že vieš, Peter, ale že ja predávam tie stavebniny a mám teda tie tehly akože na dvore, že to musí byť stehál ten postavené. Druhý mi povie, vieš Peter, ale že ja mám na Orave takú dobrú partičku betonárov, že to musí byť betónový dom, akože tie konštrukcie. A tretí mi povie, že vieš Peter, ale že ja mám teraz takého priateľa, developera, alebo teda stavebnú firmu, ktorá to robí z tých filigránov, železobetónových steny, stropy. Najdrahšia technológia, čo môže byť momentálne. A lups, ale spraví mu kamarátskú cenu, tak to bude takto. Čiže ty sa môžeš na hlavu postaviť, že presadzovať nejakú svoju víziu, treba aj konštrukcie, ale vstupujú do toho tieto niektoré fenomény. Že proste ľudia majú svoj názor a vtedy tá evangelizácia je síce krásna, vždy ju samozrejme aplikujem, ale musím čestne priznať, že nie vždy dosiahnem nejaký uspokojivý úspech. A o to viac samozrejme, že keď sa otrhneš od mierky rodinného domu a dostaneme sa do mierky treba z bytových domov, tam už je to vyslovene, že to má zmysel o tom sa baviť a vieme, ako je to robiť iné domy, než železobetónové a iné, než tie kotolne, možno, že ešte staré, aj s plynovou kotolňou človek musí zápasiť. Ale to sú zase veci, že ako je teda s tou plynovou kotolňou, že to tiež by som si raz možno s tebou rád pohovoril, že je to teda až taký prúser, alebo dá sa s tým žiť, však aj tí plynári musia časom z niečoho žiť, že asi sa nejak vyvíjajú. Z okolností sme mali jednu ambíciu mať také vzdelávanie na tému práve toho, že ako je to s tým plynom do budúcna.
že vlastne celé Slovensko má plynofikačnú sieť pomerne strašne dobrú teda. A teraz vlastne vyjde na vnívoč, že stačí zmeniť vlastne akoby to médium, dať mu teda ten zelenú nálepku, ale samozrejme, aby to nebol ten greenwashing, tak hľadať tú filozofiu. No, čiže toto je len, neviem, či to je slepá cesta, alebo je to cesta, proste aj toto je tá téma. No ale vlastne stále je tam otázka tej etiky toho a súvislosti s tým vzdelávaním. Na druhej strane, samozrejme, že etika má aj širší rozmer, lebo môžeš byť sebe viac vzdelaný, môžeš byť múdr za génius, ak máš teda isté etické nedokonalosti, tak samozrejme to môže výjsť aj, možno, že až vyznieť úplne naopak. Ja by som teda odbehol chvíľku od scenára, lebo ideme teda systémom ptejte sa mne na co chcete, na co chci odpovím. Si povedal o tom preceňovaní, lebo sa preceňujeme. Tu by som, že skús to rozvedieť, aby mňa hneď napadla tá taká notoricky známa meta, aj ty si ho niekde spomínal, teda, že je vedecky dokázané, že architektovo ego zomrie 4 hodiny po jeho klinickej smrti, áno? To znamená, čo si ty myslel, že sa preceňujeme? No, to je samozrejme vtip, ale veľmi teda vhodný, ale myslím, že platí aj na iných umelcov, nielen architektov. Vieš čo, v tom zmysle, že bola kedy, keď bol kurátorom Bienále Benátskeho Hans Hollein, tak on nazval architekta seizmografom. Vlastne médium, ktoré teda rezonujú v ňom a reflektuje teda všetko, čo sa vo svete deje a trebárs to vie prerozprávať akože do polohy toho tvorby životného prostredia. Čiže už sme seizmografom. Aha. A teraz sa tie ďalšie funkcie nabalujú, už sme mediátori, už sme teda vierozvescovia, čiže dosť veľa sa toho na nás nabaluje a nie som si celkom istý, či sme naozaj schopní to uniesť po každej stránke. Či to je, že sa tak nabaluje? Vieš čo, je to možno tým, že ešte stále platí, že ten architekt je akoby taký ten kvázi veliteľ toho orchestra, za ktorým vlastne celá tá volajme to výstavbou ide. Aspoň si myslím, že je dobré, keď to tak je, lebo nevrajím, že to tak vždy funguje a priam 100% to už vôbec nie, ale že není to zlý model. Ale to preceňovanie vidím v tom, že často si myslím, alebo kladiem otázku, že či je to ozaj ten architekt, ktorý je ten primáš, či to není náhodou ten developer alebo ten staviteľ, ktorý je naozaj vzdelaný a ktorý má aj tie prostriedky, aj tú víziu a ktorý, ak je naozaj, ako hovoríme, osvietený, tak to môže byť skutočná hybná sila a že vie, že architekt je tu na niečo a na čo ho treba využiť a na čom treba bazírovať, aby si robil hlavne tú svoju robotu. To je, myslím, práve ten vzťah ku kráse a tvorba krásy. Ale pozor, týmto nechcem zhadzovať, že my sme tu len na krásu, to vôbec nie. Ale že či sa nepreceňujeme, ak sme tu naozaj na to všetko, že potom nám možno práve na tú krásu neostane veľa, alebo teda adekvátne ten zoom tej energie a schopnosti. Lebo mne sa zdá, že práve ty si to v jednom alebo nie, Pálo Pokorný to povedal v svojom podcaste, že je to často, že keď je niekto strašne dobrý v tých technikáliách, tak má pocit, že to ide na úkor tej kvality vlastne architektonickej, čo nemusí vždy tak byť, ale je v tom veľký kus pravdy, lebo aj logiky, lebo často, keď si v tej branži chceš byť v nej dobrý a keď cítiš, že tá tvoja talentová zložka má nejaké limity, tak sa orientuješ na to, že budeš dobrý technicky a prevalcuješ trebárs tú talentovú zložku. Takže toto si vysvetľujem ako riešenie alebo výsledok. Ale samozrejme nechcem, aby ma teraz všetci architekti spohriebili, že tu vystupujem proti nášmu stavu.
To vôbec nie, len aby sme neboli naozaj tak neadekvátne sebavedomí, pretože na tú neadekvátnu sebavedomosť alebo sebavedomie treba mať naozaj aj tú základňu a musíš byť skoro až naozaj ten renesančný polyhistor, čo sa mi zdá, že dnes je skoro až nemožné, že taký človek vlastne, také zviera neexistuje. Jak si toto rozprával, tak ja som si spomenul na rozhovor s Matejom Sibertom. A tento vlastne povedal asi niečo v tomto duchu, že keď sa pozrieme, ako povedzme, že začias Beluša, áno, že niečo v tom duchu, jak to teraz parafrázujem, ale niečo v tom duchu, že aké množstvo požiadaviek a technológií, že čo všetko ten architekt musel koordinovať, bolo zanedbateľné v porovnaní s tými všetkými požiadavkami, normami, zákonmi, ESG, EU taxonómia, energetická hospodárnosť budov, hej, že vlastne všetky tie podmienky, ktoré musia byť splnené a ktoré musí ten architekt ovládať, boli vtedy ďaleko menšie, ďaleko neporovnateľne menšie, ako sú teraz. A teda je teda otázka, že tak ako si práve povedal, teda, že nie sme teda čarodejníci ani kúzelníci, hej, že niekde to nejaký strop musí mať, že čo sme koľko vedomostí schopní absorbovať. A tu by som sa teda spýtal, že keď sa vrátim k tomu vzdelávaniu, teda sa pýtam akože na názor tvoj, áno? To znamená, že je jedno, že čo si kto o to myslí. Teda ty to vidíš tak, že ten architekt, keď už sa teda vzdeláva, lebo už pochopil, že to je nejaká jeho etická rovina, mal by sa viacej vzdelávať, povedzme, v tej estetike, v tých nejakých výrazových prostriedkoch, alebo by sa mal teda vzdelávať v tom detaile, v tej technike, ako vlastne, povedzme, tú technológiu kombinovať do tej budovy tak. Stále sa bavíme v kontexte adaptácie na klimatickú zmenu. No, stále je to možno o tom hľadaní podstaty tej profesie architekta, lebo určite si videl svojho času Matrix, neviem, či to bolo už rovno v jednotke, alebo v ktorom, tam vystupuje tiež The Architect. A není to architekt, je to architekt sveta, by som povedal, alebo architekt technológie. Proste možno, že aj my vlastne hľadáme pozíciu The Architecta, čo už ale není samotný architekt ako taký, ale je to architekt v zmysle tvorca toho širšieho kontextu. A samozrejme, že je dobré, keď je to naozaj všestranne vzdelaná osobnosť, ten architekt, že vie jedno aj druhé. Samozrejme, že podľa mňa nemusí vedieť všetko dokonale. Vravím, že to považujem za skoro až nemožné, lebo vieš dobre, že všetci používame alebo kooperujeme so spolupracovníkmi, ktorí vždy danej profesii rozumejú ďaleko viac a je to veľmi príjemné mať aj na kontrolnom dni zástupcu profesie, treba z niektorej z technológií, ktorý ťa nezahanbí, ktorý podá výklad toho, čo si práve odovzdal, alebo sa snažíš presadiť tak, že si na ňo hrdý, že ho máš v tíme. A v podstate tvoja úloha ako toho architekta bolo vybrať si dobrého kolegu. Čiže je to o tom, že ty ako architekt si svojím spôsobom dobrý manažer a vieš, koho si na danú tému máš vlastne zabezpečiť ako spolupracovníka, aby si mohol ťahať tú káru toho projektu pozitívnym smerom. Takže v tomto tiež vnímam, že to je veľká úloha architekta vedieť si vybrať kolegov a vieme, ako je to náročné aj z hľadiska času a financií a tak ďalej. Ale nesmie rezignovať samozrejme na tú kategóriu krásy a tvorby architektúry a konceptu, pretože stále ma to teší, aj z tých stavieb mám vždy taký pocit, že napriek tomu, že tam človek zažije veľa takých srdcervúcich situácií, kedy by si to najmä praštil do profesiou o stenu, ale vždy nakoniec toho architekta tí ľudia potrebujú jednoducho. Že oni ho chcú mať vlastne na tej stavbe, lebo je to kategória, ktorú nemôže robiť hocikdo.
A často aj to si všímam, že napríklad na začiatku, keď tí stavitelia, volajme ich tak, nevedia uchopiť ten koncept treba z domu, alebo tak toho architekta potrebujú vyslovenia a sú, akože je pán architekt a tak ďalej. Potom zrazu im navrhneš dom a zrazu už sa tam vedia zorientovať, už vedia, ako to funguje a zrazu už sú tak akože doma a už chcú teda riešiť oni tú situáciu a zrazu im ten architekt mnohokrát až prekáža. A toto teda mám rád situácie, kedy to není tak, že architekt začne byť zrazu na závadu. Naopak stále si drží ten dialog vlastne na tej svojej hladine a v tom zmysle tej svojej potrebnosti pre dobré dielo. No a čiže vlastne si sa pýtal na to, že či svojím spôsobom estetik alebo technológ, čiže nie, myslím, že musíš byť aj, ale je to trochu o tom, že si musíš trošku vybrať tú platformu a ak chceš, aby to dopadlo dobre, tak ak nie si zrovna super talent, musíš si na to vytvoriť kolektív, ktorý ten tvoj talent doplňa. Alebo naopak, ak si super talent a vieš, že to treba doplniť aj inými vecami, tak zase doplníš túto zložku. A ono je to často tak, si myslím, že, a nie len teda v našej branži, ale že keď si veľmi talentovaný, tak akoby máš tendenciu, však vy inžinieri a vy kolegovia pomôžete. A zase ty, keď si super, akože, alebo tí inžinieri, alebo teda keď si menej talentovaný, tak máš toho talentovaného za trošku takého snílka a rojka, lebo si buduješ svoju pozíciu na tej technickej stránke. Ale nakoniec takáto symbióza je svojím spôsobom v poriadku. Nech si každý tú svoju platformu nájde. Ale teda som za to, aby každý bol tak podľa aspoň takto renesančne rozhľadený, aby sa nestávalo to, s čím sa aj stretávaš, alebo stretávame sa v skúšobnom senáte, že sa pýtaš na veci, ktoré považuješ že patria k vzdelaniu, patria k obyčajnému intelektu architekta. Treba aj dejiny, niečo z dejín architektúry, niečo s kolegou, kto čo robil. Nie, 0 bodov, úplne vymetené. A tam zrazu pochopíš, že však je to o vzťahu k profesii, že keď ťa profesia baví, tak o nej vlastne študuješ všetko okolo. Áno. A to znamená aj kontext vzniku diela, čiže musíš sa stretnúť s pojmom autorstva. Jednoducho to sa nedá obísť a dávaš si to do kontextu a vlastne rozširuješ si ten obzor, taký široký diapazon vlastne vzniku tej architektúry. No a keď to niekedy tak na tých kolegoch človek vníma, že tento diapazon je im úplne ukradnutý, tak je to také smutné a bol by som rád, keby architekti mali toto širokospektrálne vnímanie. Veď nakoniec, ako je to keď chceš ponúkať tie fázy služieb, nie len projektovú dokumentáciu, tak musíš dokonca ešte mať zábery z psychológie a sociológie a iných kategórií, nie len teda z tej našej a určite musíš mať zábery z tej environmentálnej a udržateľnej teda technickej zložky, ale je skoro jasné, že v tom nebudeš tak dobrý ako tí, čo sa venujú treba len tomu. Jasne, len teraz vlastne v kontexte budovania klimatickej odolnosti v podstate už sa razí taká, alebo a nie len v tom kontexte, ale vôbec v projektovaní razí tá tendencia tzv. Integrovaného navrhovania. Áno, že už to nemôže byť o tom, že architekt si nakreslí dom a potom prídu nejakí TZBčkári a to celé vyriešia, pretože tá klimatická odolnosť začína už tým spôsobom, ako som vyriešil, pasívne chladenie, pasívne tienenie. Áno, už samotným tento obálkou tej budovy alebo tvarom tej budovy vlastne architekt zadáva nejakú predispozíciu na to, že či potom tá technológia to vlastne nejakým úsporným spôsobom zvládne alebo nezvládne. A to znamená, to integrované navrhovanie znamená, že by vlastne všetci tí profesisti a celý ten tím by sa mal niekde stretnúť, povedzme, hneď na začiatku v nejakom úvodnom koncepte, aby každý si k tomu niečo povedal. Áno, vtedy ten architekt, alebo teda
teda keď na seba prevezme tú úlohu toho projektanta, tak, lebo keby sme sa prišli k stavebnému zákonu, že nie každý architekt musí byť zákonite projektant, áno, ale keď na seba prevezme tú úlohu toho projektanta, tak vlastne v tej fáze by mal vlastne byť nejaký tým koordinátorom týchto procesov. A teraz ja ti poviem úprimne tak, že sa desím jednej veci, že keďže tých technológií stále pribúda, áno, tej technickej náročnosti na celý ten proces od fyziky, cez techniku, cez obnoviteľné zdroje, rekuperáciu, všetky tie technológie, ktoré do toho vstupujú, tak momentálne na Slovensku vzniká, už teraz je to podľa mňa dosť zlé, ale a bude to ešte horšie, absolútne zásadný nepomer medzi absolventami architektúry, či už fakulty architektúry, alebo na stavebnej fakulte, čo majú teda odbor konštrukcie pozemného staviteľstva a architektúra, že množstvo týchto ľudí, ktoré vychádza z týchto škôl, je absolútny nepomer k množstvu absolventov TZB. Napríklad na stavebnej fakulte na STU projektantov vzduchotechniky ročne výjdu, že 3. Ono reálne ich vyjde, dajme tomu 12-15, končí vzduchotechniku, ale väčšina z nich sa zamestná v nejakej firme. Áno, že do tej projekcii, do toho nočného kreslenia, áno, pôjdu akože 3. A ja ti poviem tak, že normálne, ako, nie, že desím, ale ako podľa teba toto má aké riešenie táto situácia, že tých architektov, to, čo bolo voľakedy v podstate ako keby, že architektov nás bolo ako keby vždycky najmenej v tom celom v tom balíku tých stavebných projektantov, áno. A teraz vlastne tých architektov a tých KPS konštruktérov, alebo teda architektov aj zo stavebnej fakulty je ďaleko viac v pomere k projektantom TZB. A tým pádom mne to len tak vychádza, lebo ty si povedal, že nájde si dobrý tím. Áno? Kde ho bude hľadať? No, dobrá otázka. Hej. Teraz sú ešte, povedzme, tí staršie ročníky, hej, toto, ale pribúdajú mladí, aby povedzme, tí architekti, ktorí teraz vychádzajú zo školy, mali vôbec šancu si nájsť ten dobrý tím. Áno, však, áno, dobrým smerom uvažuješ. Lebo dnes už len keď hľadaš tým na nejaké BIM projektovanie, tak si veľmi rýchlo skončil svojím spôsobom. Alebo si ich musíš šerovať s mnohými inými ateliérmi, lebo je to tak, áno. No, teoreticky by sme mali byť vlastne rádi, že je toľko veľa architektov, ale máš pravdu, bolo by strašne dobre, keby sa rozvíjali aj tie iné profesie. Ja som minule vlastne na jednej z tých konferencií technologických zachytil, že tie samotné firmy si robia vlastne vlastné školiace strediska a svojím spôsobom si robia také malé školy tých nových technológov a aj projektantov, aj vlastne tých ľudí, ktorí sú s tou praxou potom veľmi úzko spätí a garantujú teda to pokračovanie. Je to zaujímavé, že takto som sa ja nad tým ešte nikdy nezamyslel, že je málo inžinierov na škole teda. To, že je ich málo v praxi, to je proste tak a že nás potom držia aj finančne trošku na úzde. Iné ma napadlo. Iné som myslel, že ideš povedať. Bolo to vulgárne? Nie. Čo som myslel, že ideš povedať. Takže máš pravdu, ale to, možno, že nad tým by sa mali zamyslieť teda na STUčke a na príslušných teda katedrách. U nás je skôr zaujímavý fenomén na tých architektonických, že jak to percento žien, teda ten genderový vlastne, to percento sa mení, dokonca, že vraj v 75-25 v prospech teda žien. Proti tomu samozrejme vôbec nič nemám, ale že áno, je to zaujímavé. To tiež nikdy nebolo svojím spôsobom a všetky veci sa tak zvláštne vyvíjajú. No, ale možno keď sa tak oblúkom vrátim k tomu, že napriek všetkému, teda z toho všetkého vyplýva, že ten architekt by predsa len ten prehľad o tých technológiách mal mať, aj keď nebude dokonale zručný v tom, ale
jak si hovoril o tom, možno práve o tom začiatku, o tom stanovení konceptu, že bola taká éra týchto moderných budov, aj tých sklených často, s dvojitou fasádou, že sa naozaj hľadala tá estetika možno v prvom rade a takéto ohúrenie treba s tým plášťom na úkor toho vnútra, ktoré naozaj zvládli technológie. A to bolo v podstate nedávno, dá sa povedať, možno 20 rokov dozadu. A verím, že sa prišlo na to, že to není cesta, že technológie to proste nenahradia, že ten architekt a jeho a takéto umné narábanie s konceptom domu a s konceptom použitia technológií, že tam jednoducho musí byť, aby sa práve tie technológie nepreceňovali, aby iba napomáhali tomu, čo sa dá vlastne urobiť v podstate triviálne, pasívne, áno, doslova len kvalitou architektúry, pochopením, kde je sever, kde je juh a tak ďalej, tieto proste kolobehu slnka v prírode. A to považujem za fajn, že sa vraciame akoby k týmto úvahám, napriek tomu, že stále hovoríme o tých supermoderných technológiách. A tak si myslím, že nie sme na zlej ceste z tohto pohľadu a že sme sa vrátili z tej pretechnologizovanej cesty zase k tomu, že ten koncept a to základ tej dobrej orientácie architektúry je dosť dôležitý, prvorady a že ten architekt by to teda mal ovládať a nespoliehať sa tam na to, že to všetko rekuperácia vyrieši. Tak, to je ešte vlastne presne to, čo pán Paňák povedal o tom, že je potrebná tá zmena myslenia. Súvisí aj s tým, že ja keď som v Kanade diplomovku písal, tak som tak hodne rozoberal technologický optimizmus. Vlastne založené vlastne tie zelené aktivity alebo zelené trendy založené na tom, že však sa vymyslí nejaká technológia, ktorá to zvládne. Áno? A pritom, a máme tepelné čerpadlá, máme fotovoltaické panely, hej, ale tie samozrejme majú niekde nejaké svoje limity, áno, lebo oni nemajú tú dispozíciu tej energie, ako má, ja neviem, nemá v sebe naložené toľko energie, ako má v sebe, ja neviem, ropa, áno. A pritom je to také jednoduché, že napríklad aj profesor Masaryk zo strojáriny, z STUčky, vlastne vyslovene hovorí, že on teda je odborník na zariadenie na výrobu chladu. Áno, ale on hovorí, že ale oni nechcú byť vystavení do polohy, že architekt si nakreslí a potom vznikne požiadavka a dajte tam chladiace zariadenie s výkonom 1 MW. Áno, nie, oni by chceli, aby tie zariadenia, ktoré budú robiť, aby boli čo najmenšie. Ale to celé stojí a padá na tom, ako ten architekt tú budovu navrhne vlastne s ohľadom na takú základnú, povedzme, fyziku okolitého prostredia, to znamená, odkiaľ fúka vietor, kam svieti kedy slnko, hej? A že si musí uvedomiť, že okno na juh reprezentuje, ja neviem, v lete 350 W na meter štvorcový tepelnej záťaže, ktorá tam nemusí byť, lebo stačí dať vonkajšie tienenie, hej? By som sa chcel teraz spýtať takúto vec, že vrátim sa k tomu vzdelávaniu, teda nie, že by sme od neho odbočili, ale podľa teba je zo skúsenosti, keďže vy na komore organizujete vzdelávacie aktivity alebo zastrešujete veľa vzdelávacích aktivít v rámci PVA, je podľa teba, sám si teraz na začiatku povedal, že to nie je až také náročné, že v zásade stačí absolvovať jeden seminár alebo jedno školenie, ktoré organizuje Slovenská komora architektov a mám na 2 roky vystaráno, hej, čo sa týka počtu bodov. To znamená, otázka znie, je podľa teba pozornosť, ktorú architekti venujú vo všeobecnosti, ako poďme normálne generalizovať, nemalo by sa, ale pre účely tohto rozhovoru si to dovolné, že podľa teba venujú dostatočnú pozornosť tomu vzdelávaniu, že akým je tvoj vnútorný, nebudeme hľadať nejaké štatistiky, ale že aký je tvoj vnútorný pocit? Myslím si, že keď robíš nejaký projekt v súčasnosti, tak to je samozrejme vzdelávanie samo o sebe. Okay. Pretože začneš ho robiť a si postavený pred tie otázniky a dnes platí to, čo už možno zajtra nie a jak sa projekty dlhodobo vyvíjajú, tak v zásade
ťa postretne aj ten technologický pokrok ešte v strede rozpracovanosti. Čiže verím architektom, ktorí povedia, že sa nemusia vzdelávať, lebo sa vlastne vzdelávajú tým procesom tvorby, alebo respektíve kreovania toho projektu a stretávania sa s tými kolegami, rozprávania sa o technológiách a tak ďalej. Ale samozrejme, že je to veľmi krátkozraké, že to vzdelávanie možno by som mal ešte vysvetliť, že lebo to trošku akože vyzerá, že my sa vlastne vzdelávame len na tému nejakej ekologickej udržateľnosti. Jasne. To vzdelávanie má široký diapazón tém, a okrem iného, jak sa mení stavebná legislatíva. Tam sa radi dovzdelajú aj tí, čo... Áno, to je... Lebo to je vlastne... Či už váš podcast na SK, alebo náš podcast o stavebnom zákone, to sú jedni z najúspešnejších. Áno, áno, lebo to potrebuješ pre život a chceš byť v tom zorientovaný. To je jak každý by vlastne okrem toho, že architekt chcel byť aj právnik, lebo právnika v sebe potrebuješ vlastne pre všetko. Takže áno, vzdelávame aj v tejto oblasti. A áno, tam to bývajú celkom masovky, najmä ak sú to také tie hitovky, že stavebný zákon platí odvtedy a dovtedy a odvtedy musíš robiť všetko ako génius plnovom. Takže musíš sa v tom dovzdelať. No a tie technologické témy sú samozrejme teda tiež široký záber a tiež sa dajú kategorizovať na rôzne podmnožiny samozrejme. Myslím si, že ten náš výbor totiž to je taká svojím spôsobom eliminačná skupinka, že veľa tých vzdelávacích programov sa nám ponúka vlastne z externého prostredia, však vieš aj ty si aktívnym členom našej vzdelávacej sekcie z exteriéru a na nás je, aby sme posúdili, nakoľko je to vhodné, zmysluplné, kvalitatívne na úrovni. Čiže my tam vlastne eliminujeme to, čo sa nám zdá, že je iba nejaký produktový placement. Či, jak sa to povie? Dobre som to povedal. Prezentačná akcia nejaká. No. Product placement. Áno. Ale musím uznať, že ťažiskovo sa nám hlásia alebo chcú prispieť k nášmu vzdelávaniu zmysluplné aktivity. Že tá eliminácia je skoro ako v promile, by som povedal. A plus samozrejme robíme my tie naše komorové, ktoré považujeme za primárne, že to by mal absolvovať naozaj každý komorový architekt. To sú o tej legislatíve, o zmene územného plánu a tak ďalej. O etike napríklad. A o súťažiach. Takže... Teraz som stratil nič, o čom to hovoríme, ale... Ja som, že pozornosť. Pozornosť tých architektov, áno. No samozrejme, upútať pozornosť, to je problém v každej oblasti, však vieš, a stačí sa ráno hľadať pri raňajkách do Instagramu a už ťa majú, áno. Ale fakt je, že tam nájdeš veľa vecí aj s tou našou témou súvisiacich, takže môžeš si povedať, že sa súčasne ráno teda na Instagrame vzdelávaš. Čo som trošku samozrejme zjednodušil. My máme teraz taký newsletter architektonický, kde kedy sme to mali tak chaoticky, že to chodilo vždy, keď sa niečo dialo a ty už si bol potom taký zaspamovaný tým, že ani si to neotvoril, lebo vieš, že však o nič nejde. Teraz to máme formou takého milého newslettera, ktorý je veľmi taký razantný, je tam 5-6 čísel a navigujú ťa na to naozaj podstatné v tej našej branži a okrem iného aj na to naše vzdelávanie. A to si myslím, že to je jedna vec, ako teda získať pozornosť, že tým, že to máš tak pekne narolované a zjednodušene podané, tak máš vôbec šancu to aspoň zaregistrovať. No a potom pri tom hlbšom záujme si môžeš to rozkliknúť a sledovať ďalej a rozhodovať sa, či ideš do toho alebo neideš. Takže áno, získať si pozornosť je umenie a
Ale skúsenosť je taká, že keď je to téma, ktorá je naozaj zaujímavá, tak si to proste ten svoj okruh poslucháčov nájde, lebo vedia, že to potrebujú vedieť a potrebujú to naštudovať a potrebujú minimálne vedieť, kde hľadať ďalšie teda kanály. Teraz keď si ten TikTok, či Instagram, či čo ste spomenul, tak je tako, v podstate teraz je už vedecky dokázané, že generácia mladých ľudí na konci dňa teraz v Austrálii a na Novom Zelande, teraz neviem, či na jednom, na druhom, alebo či nie, naozaj na obidvoch vlastne v obidvoch krajinách vyšiel zákon, že do 16 rokov nesmie mať smartfón a mobilný telefón. Ako už sa na to prišlo, niečo ako kedy cigarety neškodili, áno. To znamená, že prišlo sa na to, že vlastne tieto krátke 30-15 sekundové videá v mladom veku vlastne ako vyslovene poškodzujú mozog. Tie prepojenia proste sa nevytvárajú tak, ako by sa mali vytvárať. Čo dôsledkom čoho je úplne logicky, akože tá attention span, ten čas pozornosti, ktorý je schopný udržať veľmi krátky. Ty, alebo teda by som povedal takto ešte, že tvoja manželka je pedagogička na fakulte architektúry a ty sa stretávaš s mladými ľuďmi. Vnímate toto, že táto ako keby možnosť získať pozornosť mladého človeka je ešte ďaleko horšia ako povedzme u ročníkov našej generácie? Práve tým, že lebo takto to není kritika tých mladých ľudí. To nie je ich vina. Oni vlastne dostali do ruky od rodičov nejaké zariadenie, ktoré vlastne niečo spáchalo. Áno? A oni žijú v takom strašnom, lebo oni nie, že by mali málo informácií, len oni majú strašne veľa toho informačného šumu, ktorým vlastne zahlcuje ten mozog a už vlastne potom nie sú schopní príjmať informácie, ktoré by boli pre nich užitočné, tak by som povedal. Áno? A tým pádom, lebo to potom, ak je toto pravda, tak potom to v podstate aj čo sa týka vzdelávania nielen architektov, akejkoľvek profesie do budúcna, by mohol byť akože docela vážny problém, obzvlášť v kontexte, že to vzdelávanie musí byť priebežné, dlhodobé, pretože tie technológie sa stále menia. Hej, tie koncepty sa stále menia, technológie sa stále menia. Klimatická zmena, to má v názve, je to zmena, že furt sa niečo mení, áno. To znamená, že ty máš aké skúsenosti, čo sa týka vzdelávania mladých ľudí? No, áno, není to moja hlavná oblasť, ale sledujem to veľmi samozrejme a chodím aj treba na tie reflexie, čo moja drahá organizuje v rámci vzdelávania mladých, kam chodí inak aj zo pár starých architektov. A to je presne to, vlastne na čo naráža, že mnoho mladých si tam príde akože dokončiť nejakú seminárnu prácu, otvorí si notebook a vníma to hlavné dianie na pódiu ako na pozadí. Samozrejme, že potom mu v tej hlave ostáva iba to pozadie toho, čo sa deje. Ale nie je to všeobecný, ani neviem posúdiť, či je to väčšinový jav. Rozhodne tí starí architekti, čo tam prídu, tam idú absolútne za tým, koncentrovanie na to, čo sa tam vlastne ponúka, vedia to potom vyhodnotiť. Inak paradoxne ten formát tých reflexií, že ty musíš potom ako študent teda napísať, čo si myslíš o tom, čo si videl, je strašne dobré, lebo teoreticky by ťa to malo nútiť akože dávať pozor, lebo odpisovanie, neviem, či sa to tam deje, možno aj áno, ale ak sa to deje, tak je to cítiť z tých reflexí. Ale stále by som to... Ja sa vždy tak nejako uspokojím s tým, že to isté percento tých naozajstných, teda ľudí s naozajstným záujmom, ktorí si aj vypnú mobil počas tej prednášky, tam jednoducho je, pretože vedia, na čo prišli, sledujú. Samozrejme, je veľmi ťažké zaujať, že nenudiť je extrémne ťažké dnes, si myslím, že lebo práve na základe tých sociálnych sietí už vieš, ako to prednáša Rem Koolhaas, ako Foster prezentuje, ako Bjarke Ingels ťa úplne zbalamutí. Čiže vieš, že sa to dá bravúrne a teraz tak rob to na svetovej úrovni, ale tú ambíciu každý by samozrejme mal mať, lebo zažili sme aj jedného Brita, ktorý to podal na úrovni
postsocialistickej by som povedal, takže není to všeobecný jav, že všetci sú dokonali. Ale jednoducho nevidíme zase celkom aj len tých mladých a ich teda schopnosť vnímania, lebo často je to na tom, že tá prezentácia musí mať úroveň a musí mať myšlienku, musí ťa jednoducho vtiahnuť do hry, lebo o tom vťahovaní do hry to proste celé je. Takže a inak to je naozaj všeobecný jav s tými mobilmi a zakazovaním, nezakazovaním. Áno, je to čudný fenomén, ale dnes sa vlastne z toho liečia už aj dospelí, nielen deti. Takže zakáž dospelému. Ale to je zase podľa mňa vlna, ktorá, tak vždy sú nejaké vlny, ako v zdravej výživy a joggingu a teraz najnovšie cvičenia na stoličke. Predpokladám, že si začal. Ja určite. Neviem. Nie, nevieš? Tak si klikni na nejakú sieť. Bolo tam slovo cvičenie, to tak tým pádom... No to je či, ako také stoličkové tajči, lebo cvičenie po 60-ke, dajme tomu, má svoje špecifika a zrazu ťa to začne zaujímať. Je ako by lovcom na staré kole. 10 rokov si ešte počkám teda. Ja hovorím teraz o sebe, samozrejme, ale sú tam rôzne vekové teda kategórie. Ináč teraz, keď sme o tých dátumoch, jak si rozprával, uvedomil jednu vec, že my máme vlastne dneska je 1. apríla, takže vlastne dneska máme presne rok výročie, stavebný zákon má 1 rok, presne dnes. Máš pravdu. No. A teraz sme mali vyhodnotiť. Teraz, či oslovovať, alebo že či zapíjať sa smútkom. Alebo že či to bol vtip, alebo nie. Áno, že jak to bolo myslené. A to znamená, že vidíš, dnes to, čo povieme dnes, nemusí byť brané celkom vážne, že? Že by sme sa na toto vyhovorili? Keď bude nejaká kritika. Že keď bola kritika, tak však pozri si, kedy to bolo natočené. Pomaly sa budeme chýliť k záveru. To znamená, skús nejak tak zosumarizovať, že teda, keďže ten architekt má len nejakú kapacitu mozgovú, áno? Keďže tých technológií a všetko, čo by mohol, tak nemal, čo by mohol vedieť, je proste strašne veľa. Keďže sme teda si povedali, že klimatická zmena vyžaduje nejakú akciu, vyžaduje nejakú zmenu myslenia, vlastne v celej tejto situácii, že podľa teba, že čo by mala byť priorita číslo 1, respektíve ako by si mal ten architekt vyskladať tie oblasti, v ktorých sa ide vzdelávať, lebo nie všetko môže dať a nie všetko dokonale, hej? Že jeho cieľom by bolo vedieť ako keby niečo o všetkom, áno? Že ako by si podľa teba mal ten architekt teda ten svoj vzdelanostný mix naskladať v kontexte toho, čo som teda práve povedal, že podľa mňa máme tu nejakú ako keby zásadnú zmenu paradigmy v tom navrhovaní smerom vlastne k klimatickej zodpovednosti. No, to je ťažké. Ty chceš definíciu vlastne. Nie, lebo ty si povedal... architekta. Nie, ty si povedal... Ale nie, myslím tak s ráciom, lebo ty si vlastne povedal, že samozrejme musí sa vzdelávať aj v tej, čo sa týka toho výrazu, kompozície, estetiky, že nemôže sa sústrediť len na tepelný most. Áno? Áno. Takže rozumiem, na čo sa pýtaš. Podľa mňa by si mal zachovať alebo ten honor, alebo ten luxus tejto našej profesie, že sa od teba očakáva, že máš širokopásmové vnímanie sveta a po každej stránke teda, aj po stránke dejín, po stránke dejín architektúry, po stránke dejín technológií a samozrejme perspektívy technológií. Čiže myslím si, že trošku na škodu by bolo, keby to bolo vyskladané len tak v fachdebile, nejak sa hovorí, v jednom smere. Uh-huh. A to je do dôsledkov, myslím teraz aj, že ťa bude zaujímať iba dizajn. No. S tým to ti nebude dnes už stačiť. Teda. Musíš ísť ďalej, už vieme, že to environmentálne spolunažívanie je dôležité aj v mierke urbanizmu. Nie len v mierke domov, ale teda kooperácie domov. Čiže musíš mať aj širší kontext v tomto ohľade. No a
ale to, že by si tie technológie mal sledovať, to je proste tak, lebo v konečnom dôsledku zistí, že aj ten Foster alebo tieto veľké inštitúcie projektové, že majú priam až výskumné oddelenia, že oni proste myslia, akože oni kreslia domy, ale zároveň skúmajú a to znamená, že myslia, vyvíjajú možno vlastné fasády, reagujú na tie prírodné vlastne fenomény, ktoré musíš zohľadniť v tom umelom prostredí. Ale aj tam sa musíš vlastne na veci začať pozerať nejak tak kriticky, že či to není trošku už len daň tej veľkej architektúre. Ja si to totiž niekedy riešim tieto otázky, že či ten Foster teda je, alebo není environmentálne pozitívny, pretože veľmi to propaguje a tvári sa, že to tak robí, ale či v konečnom dôsledku tie veci, ktoré robí, to naozaj aj teda obsahujú a smerujú k tomu. Či to není naozaj trošku len taký oblbovák. To nemá byť kritika, to má byť skôr to, že nemám v tom celkom jasno. No ale vlastne tým som chcel povedať, že by si mal ten architekt to kritické myslenie pestovať, aby nebol teda zahladený jedným smerom a aby to vedel teda posudzovať zoširoka z viacerých strán. Ale že by mal byť hrdý na to, čo sa od neho očakáva, že svojím spôsobom ty chceš počuť architekta hovoriť pekne o architektúre, alebo o stavbe, hovoríme tomu kľudne stavba, pretože ako nearchitekti sa na nás s týmto cieľom alebo s touto vierou, kľudne to voláme vierou, obracajú, že to od nás očakávajú, napriek tomu, že môžeme mať často pocit, že to tak nie je, že sme skôr na škodu. Ale vravím, ja som stále hrdý na túto profesiu, že je to nádherná profesia. Všetci nám to chcú strašne skomplikovať a sťabiť. Ale ide to presne, jak to bolo o tom Belušovi, že nemusel riešiť rekuperáciu. Ale viem, ako napríklad, jak Jozef Struhaš riešil treba akustiku v štúdiách v Mlynskej doline, že nebolo to vôbec založené na technológii, bolo to na vlastne oblbnutia teda toku toho vzduchu a že naozaj musel rozmýšľať o tom. Ale nejaké znalosti fyziky musel mať teda. Samozrejme, presne tak. Ale nesmiel sa tomu v prvom rade brániť, musel to chcieť, aby teda ten vzduch tam nakoniec nefúkal, iba tak jemnučko padal, aby nerobil hluk. A tomu vlastne dospel potom úvahou o vlastne tektonike tej architektúry. Čiže v každej dobe sa musíš nad tým nejako zamýšľať a áno, my to máme teraz ťažké, ale tie generácie architektov po nás to budú mať asi ešte ťažšie. Alebo sa potom možno úplne prekvalifikuje vlastne pozícia toho architekta. Ale ja by som na teraz ostával na tej veľmi peknej pozícii toho tvorcu krásna, popri tom všetkom, čo musí tá architektúra teda obsahovať. Dobre, posledná otázka. Veľmi súvisí s tým, čo si práve teraz hovoril, je, že ty si povedal, že teda tá verejnosť, alebo ten klient, alebo zoberiem, že verejnosť očakáva niečo, čo ten architekt vlastne akú úlohu bude zastávať a spĺňať. Ja si myslím, že je vzhľadom na to, že budovy a mestá sú teda nielen jedným zo zásadných prispievateľov ku klimatickej zmene, áno, ale keďže v nich býva väčšina obyvateľov sveta, áno, tak sú zároveň jedným z nástrojov vlastne nielen mitigácie, teda znižovanie vplyvu na klimatickú zmenu a zároveň aj adaptácie, áno. A kto tento priestor tvorí, teda či už tie mestá alebo budovy architekti, áno. A teraz je vlastne otázka nasledná, že z toho logicky potom vyplýva, že verejnosť oprávnene očakáva, že vlastne keď je nutné budovať klimatickú odolnosť, tak lídrom tej klimatickej odolnosti
so všetkým, čo k tomu patrí, od technických znalostí až po takého nejakého postavenia toho vlajkonosiča, by logicky, podľa mňa, mali očakávať, alebo logicky očakávajú od architektov. A teraz je vlastne teda otázka na záver. Majú prijať túto úlohu architekti ako celok, proste tak, ako to verejnosť podľa mňa očakáva, alebo s nejakou rezervou, s nejakou výhradou, alebo by sa do tejto pozície nemali pasovať vôbec, lebo napríklad, ako si povedal, možno, že ďaleko väčší vplyv má napríklad ten developer, hej, alebo ten stavebník ako ten architekt. Čiže majú architekti prijať, alebo nemajú prijať úlohu lídra klimatickej odolnosti v spoločnosti? Určite by ju mali prijať. Otázne je, koľkým sa podarí obstáť v nej ako líder. Ale to je, ja si myslím, že s profesiou architekta môžeš dobre robiť aj prezidenta, lebo je to práve tá všeobjímajúca profesia. Ale vravím, jedno je mať tú ambíciu, druhé je naozaj teda v nej ustáť, akože, lebo je to strašne ťažké. Ale vieš, možno sa architekt stane developerom, však to tiež není jav nejaký neznámy. A ide o to, že z pozície developera máš možno väčšie možnosti potom akože presadzovať, rozhodovať, nie iba evangelizovať a presviečať, ale aj konať. Čo architekt málo kedy teda tú silu má, aj keď je úžasné, keď niektorí v súčasnosti tí guru, tých zopár, zo 6 architektov sveta tú pozíciu má. Niekedy si ale myslím, že treba rozlišovať medzi marketingovou silou a skutočne tou prapodstatou alebo podstatou, o ktorú ide. Lebo sa mi zdá, že marketing je dnes ďaleko dôležitejší, než treba takáto evangelizácia v technológiách a v procese dobrej architektúry. Ale to asi sa tiež bude vyvíjať po paralelnej linke. Vravím, čiže určite nezanevrime na tú ambíciu. Snažme sa byť teda tými lídrami. Je to ťažké, neviem, nakoľko má šancu sa to podariť. A sme pri tom Havlovi znova. To je samozrejme, Havel je všeplatný. Inak zase na tom Instagrame teraz chodia také Havlové citáty o demokracii a neviem, ako si ty na tom s úvahami o demokracii, ale samozrejme, že vnímame, že má svoje muchy teda. Áno. A Havel to tak pekne pomenoval, odporúčam zo pár týchto Havlových citátov o demokracii. Nájdeš tam proste odpovedia. Zase je to jak s tou nádejou, že nič nie je jasné, ale má zmysel o tom vedieť. Ale teda, keď odpoviem, snažme sa o to byť lídrami, lebo to za to stojí a nerezignujme ale na tú prapodstatu, vravím na tú, prečo je odjak živá architektúra vlastne. Keď to tak... A to sa hodí na záver matkou umení. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Ja ďakujem za pozvanie. Tento podcast tvoríme najmä pre architektov, projektantov a odborníkov, ale je určený všetkým, ktorí sa chcú zorientovať v adaptácii na klimatickú zmenu. Ďakujeme za každý váš odber, like, komentár či zdieľanie. Skutočne nám pomáhajú zvyšovať pozornosť verejnosti pre túto tému. Ďakujeme, že s nami budujete komunitu klimaticky zodpovedných architektov. Adaptácia nie je len ekológia, je to bezpečnostná disciplína.